308, 9 z 10. No vidíš, lebo ty používaš tu. No, no dobre, tak ja neviem, čo si chceš dať. Ja by som dobre, si trénera. Dobre, ja si dám 308, hotovo. Dobre. Ty aj tak ľubíš strieľať tých snajperov, ja ich neznášam. Nelúbim, vôbec ich nelúbim strieľať. Len niekto to robiť musí. I am the cleaner. Čo sa smeješ? A však som čistič. Jak Leon. To je strašná hamba, že to nevieme prejsť na heavy. Na hard. Na harde a ja som Leon, čistič. A ty si Matilda. Ty si možno tak Mr. Proper. Ja som možno tak tá kvetina, ne? Ktorú nosil so sebou. No dobré. Prečo nám tieto obchody teraz nevychádzajú, nechápem. Už rovno vidím toho buzeranta. Však ja som pri ňom. Dobre, jebem na to, nebudem pri dverách, ideme to hrať už normálne. Toto si nevyžaduje také masnámen. Potrebujem aj svoj scope. Ty na tej M16 už máš oný teleskop Hubble, že? Ten čo vybehol kokot jak oný, jak namazaný blesk a hneď schytal. Pičus. Na široko. No dobre, idem dole. Dávate píle. S týmto sa mi nebude až tak dobre strieľať, jak s tým oným. S tú brokovnicu. Vieš čo ja chcem vyskúšať, že keď uvidím, že pôjde heavy, že začnem pri ním utekať a začnem dávať na steny tie míny, čo mám. No tak skús, presne toto všetko skús spraviť. Určite ho stretneš v tej najdlhšej chodbe, najrovnejšej. Však práve, že ono je to dosť nepravdepodobné, ale... Lebo mi je dosť ľúto míňať tie míny na obyčajných pešiakov. A na tej... Na tej 1911 si jak vytunený? Čo to máš za masku? No to teraz nevidím už. A čo tam máš všetko? Nemáš nič nejak navyše? Že by si tam mal nejaký scope alebo... predĺžený zásobník alebo nejakú takú pičovinu? Tak zásobník mám celkom silný. Ja mám, že... Aha, nechcel vystreliť. To si ty? Raz, dva... Kto ma to trafil? 4, 5, 6... 7, 8, 9, 10, 11, 12. Mám 14 nábojov v zásobníku. 2, 4, 6, 8, 10. To je Mac Increase. Áno, čo mám ho už celkom vytvorený. Vy ste zase... Čo robíš hore? Není som hore, rozmýšľam, že skadiaľ to sype, že to je snajper a tomu z dola. Jezus Mária, nebudem tam ja stať ako kokot, idem dole k tebe. Lebo... Ty teraz aj pochopíš. Máš jednu... Áno, však som akurát dobehol. Ale nie, lebo tam stojím, ty kokos, oni po mne sypu do piče, netrafím ich cez tie mreže tak. Áno, oni majú prízvuk, jak... Toto je moja? To je určite Jason Statham a spol. Piči. Ako som pozeral na YouTube také video, že Jason Statham vs. Ronaldo. Že kto má lepšie auto. No. Akože pozorový pár. A? Horí ti, oné, hore píla. Á,
áno, kokos, hlavne strieľajú ti. Mám ti ísť pomôcť? Asi hej, lebo tu ich ide dosť. Slabá je tá M16 strašne. Po hentom je už všetko slabé. Tak, nemáš vyplnenú hlavu, vieš? Jo, veď práve. Strieľam jak kokot a nič. To je moja? Aha. Čiže za chvíľku pôjde aj druhá. Pamätaj si, keď sme toto nevedeli ani na normálny prejsť, normálne, že na koľkokrát? 16 krát do piče. No, keď to teraz nedáme, a prvý krát, tak sme strašne vánice, hnilé vajce. Dobre, to najhnilejšie smradlavé vajce. Čiže vieš, čo máš robiť? Jak by spíš, jak povedal, vieš, čo máš robiť? Dobre, ja za 10. Jedna je durh. 6, 5, dobre. Ešte som tu, keby dačo. Dobre, dve sú durh. And that's a lot of cash. Kam ty ideš do piče, môj zlatý? Chce mi ty buzerant. Teba zviažem, ty môj milášku. Haloši. Už som ho dal. Aha, už ho vidím ďalšieho. Ježiš, jeden ma dal, dvaja boli, poďte mi niekto helpnúť. Ja som kúkal na jedno a druhý ma zajebal. Už mi Chains pomáha. Ale ne, Hoxton, chvala Bohu, lebo Chains je černo, od neho nechcem pomôcť. Kto tu bol? Tu je kokot. Vyjebaný. Som ho nevidel vôbec. Alex, we need that C4. Alex, we need that C4. Bane! No, ho to už do piče. No jasné, že to jebol zase dole na tie schody. Fuck? Áno. To sa dá ísť, ajde, ale. Idem. Idem hore na strechu dávať prvé tri. Kým nás nevyženú zo strechy snajpery a pičoviny. Čiže ty si ber štvrté a piaté? No, nejaké. Dobre. The roof is done. Na koľkotke si? Na koľkotke. OK, tak ja môžem ísť nižšie. Či vyššie? Či kde to je? Vyššie do piče, kam som to ja utekal? Dobre, ja dávam na piatom. Nepotrebuješ už. Hovorím, že už to dávam. Aha, to je tu zvon. Jaj, dobre. Tak to daj už ty. Tak na strechu. Počkaj, ešte sú tu policajti. Nechcem, aby pičovský policajti rozbil tú C4-ku. To je škoda na takého debila, vieš? No a už ti odjebal. Čo? No, tu obyčajný policajt išiel tade. Tú C4-ku spustil. Ideme dole, dole. Kam idete hore? Počkaj.
Však to musí jebnúť a to musíme ísť dole. Ja už sú všetky? Áno, hovorím ti, že všetky som dal. Tu dole niekde. Drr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 r
Koho to zase trase do piče? Hore. Chains. Na schodisku. Či ho po schode nižšie voľko ako tuto. Doho to prosím. Tu je ten vyjebaný taser. Skurvený kokot. No chlapci, ja už som pri schodoch, poďme. Nechajte ma chvíľku na streche. Dobre. Kto dal dole toho snajpera? Však to je moja robota. Dole sa už chystá nejaký cloaker. Ja idem sem dať. Neviem ich trafiť, tak dostanú mine. Či granatometom. Ty dole, pri tým aute. Ty, čo si vyjebaný. Kde sú too many? Koľko, ja to tak nenávidím, keď tá hra nedáva logiku. Že? Ešte ani nenaskočil, on už to vie. Hej, ale väčšinou je to celkom dobre spravená tá hra, že... Cloaker. Nebudeš muzeť? Či ja pôjdem dole? Očkaj, nevy, neboj. Ja ti budem robiť kávopáre. Ešte magnet bude treba dať. Počkaj, dá sa sem hore vyliesť? No, nedá. To by mi bodlo mať takú vyhliadku na tých snajperov. Dobre, ideme teda spolu? No pozri, skús ten červený gombík s pištolou. On dá taký rapid fire. Ale na pištol to je... Na pištol je to dobré. Chápem, nemá pištol teraz. I know. Už dá... Či musím sa... Neeeee. No už mám nejakú polohu. Už to hádam, pôjde. Strieľa to niekto po mne. Brokovnica. Už umieram. Už mám polovicu života. Zo spodu asi. Dobre, už je to dobré. Nevidím. To je jedno, vieb sa na to. Tak. Stal som tak, kde... Kokot zase po mne vystrelil, kde je? Čak, počkaj, zdvihne ten oný. Ideme hore, či čo? Hej.
To zdy? Na streche už skoro. Kokotský cloaker, jak to čakalo. Tak. A, môžeme ísť dole. Dobre, ja si zoberiem len nábojíky a ideme. Kokot, keby sa dalo skočiť dole tou budovou, že? No ja sa trošku musím rozdýchať. Poďme, oni sú v tých miestnostiach zašití. Ale aj Hoxtona. Kde do piči? Idem po Hoxtona nejako. Ja som už prijal. OK. Do piče! Trafili ma na schodisku. Jak som utekal. Máte 20 sekúnd. Tak poďte po mňa. Lebo zomrenkám ináč. Ne, on ma oživil, ja ti pomáham teraz. Dobre, už sme všetci zase naspäť. Oni ma kokoti trafili tu, lebo som sa snažil ísť tomu Hoxtonovi. A som sa chvíľku zajebával na schodoch. Idem tam dať bombu. Už mám len 2 minúty. Mal som ísť rovno dole a hotovo. Kokot, netrafím ho? Dobre chlapci, ja idem dnu. Piči. No je to také LTT. Nebolo to LTT, ja som robil pičoviny navyše, takže. Úplne sa to dojebal skoro.